Čaute, to je Psycho a teraz sa vás hlasím s bojom so zombíkom. Z boja. Z boja so zombíkom. Takže už som ich zabil. A títo blbí zombíci tu majú niekde spawner, takže ho ideme nájsť a budeme mať mob trapku. Je. Yep. Ja urobím, že padnú. Ináč na tomto serveri je aj Ender Trap. Ender trapka, áno, áno. Takže ale minujeme, ale je tu moc veľa zombí. Zombíkov. Very good. Very good. Guten Tag. Very good. Dobre. No. A tento diel nazvem asi Minujeme s Kikom. Minujeme iba. Minujeme s Grimom. Tak Minujeme. Minujeme s Grimom a to je voda, ideme sa okúpať. Nejdeme sa okúpať. Vodopádik, pozor na to. On kade tečie? On tečie do... Počkaj, tam musím ísť. A čo? Budeme mať dosť uhlia. Cool, to je lava už. Nemôžem dať niečo. Hľadaj dia. Dobre, ja dám home. A idem sa odložiť veci, čo mám pri sebe. Mateo, svietil si to? Mám to. Takiaľu. Maťo, donies mi nejaký, napríklad železný kromp. Počkaj. A daj TP. Železný kromp? No, Mám dva, ale už sú rozbité. Vytvorím ti. tak aspoň dva kamenné Dobre. vytvor. V čestke je kameňatá. Alebo ty máš v čestkách, ktoré mi nechceš otvoriť. Áno, nechcem. Ale otvoríš. Ne. Otvoríš, ty si dobrý, ja ti verím. Tyko, nechceš náhodou 5 krompáčov? Akých? Kamenných. Chcem. Dobre. Daj si TP. Dobre, mám 5. Dosť. Ja si chcel ešte odložiť veci, že? Tieto. Ja máš stack uhlia a 17 uhlia. Super. A so zombíkami aj vypadol iron. A iron lopata. Dobre. No, poďme. Áno. Aj mi tak Nechceš náhodou ironový? chcem. Ale aj všetkých 5 kamenných. A kde je ten ironový? Dva sú pokazené. Nevadí. A ty si... Čo? Že ty si mi ich nedal toľko, koľko si hovoril. Dal. Ty si mi ich dal až 7 a 2 Ja viem. pokazené. A jeden ešte ironový. Maťo, choď do svojich dolov. Ne. Nie. Ne. Takže ešte chcem povedať, že po tomto videu sme sa dohadovali s Kikom, vlastne Grimom, že pôjdeme hneď natáčať Dungeon Defenders a ukážeme vám, čo je to za hru. Trololo. Nevieš to správať. Ani ja. A ty nevieš Mario. Mario! Dobre. Ináč môžem si dať texture pack Mario. A ja mám. Čakajte, milí diváci, Mario. Ja si dám. A ja si... Áno, šibe. Toto si nedám na... Všetko nabodované. Toto si nedám na YouTube. Mario, ja mám texture pack Mario. A som Mario. Ja ťa chcem vidieť. Mario. A nevidíš ma. Ako Mario. Ty kokos, to je cobblestone, že? Že? Ne, to je coal.
Vidíš, niektoré veci sa mi tu nenamodovali, ako je napríklad gravel. Ako je napríklad lopata. A torčky sú halúzne, torčky, to, zabité. Fú. A ešte sa ti Toto je čo? Toto je... kameň. Počkaj, toto je čo? Toto je... Iron ore? Dobre, mám iron ore. Ulolo, ja som zlako, že to je lava, ale to je oný. Hlína. Som ja. Je to hlína. Tak si dám defaultík. Alebo faithful, alebo default, alebo faithful. Ne, to je no. Na jeho... Moc 6 CREO SK 25570. Tak to nevšímajte. Sakra, to asi prestrihnem hendu časť, čo som ukázal lípe. Či? No, my sme im chceli ukázať IP. Nechceli. Chceli? Dobre, tak z tohto dielu to bude asi všetko. Či? No, No, to ešte budeme majniť. dobre, tak my sa s vami rozlúčime. My sa s vami rozlúčime a čauko! Čau.